podľa vrstvy a podľa vrstvy. Áno? A teraz, keď aj budú iné vrstvy, tam už budú mať aj iné farby, vtedy bude ťahať aj tie atribúty. Dobre, Miša, ideš sem do mnohovoľníkov, vyťahni si mnohovoľníky. Vyťahni. A ten druhý, ideme spraviť formát. Ideme robiť formát A3, 420 na 297. Tak píš 420, enter. Tento zruš a správ 420. Dobre? Na dĺžku, takto, tak, bum. Teraz 297, enter, 420, no toto nebolo určite, naspäť, escape, však robíš tvorec. 420, ešte raz. Nebude, 297, musíš dať enter. Musíš enter, no. Jaj, no dobre, 420, uvidíme. A uzavrieť. Pre mňa to je stále štvorec. Áno? Dobre. Dobre, fajn. Teraz to je fyzické, potrebujem to dať do 500. Vyťahni manipulácie. Pod tým. Zmení veľkosť. A tak, a 0,5. Enter a zmenšiť. Dobre. Dobre, dobre. Vieme, o čo ide. Doosať, vybavené. A máte limitu kresby. Jasné? Máte limitu kresby a už ďalšie, keď idete, si definujete, ja aj tak neverím, možno, že to je, neviem. A tu si definujete tie vrstvy ďalej. Dobre? Chápeme sa? Toto je načítanie projektu. Jasné? Teraz, Miška, nemusíš to zrušiť. Chod dole. Zruš to dole. Dole, nemusíš to zrušiť, len dole na lištu. Dobre, vrátime sa do Geusu. A tu budú prebiehať výpočty a to si budete cvičiť. OK, ideme založiť zoznam súradníc, nový. Daj si tam Miška. Vy samozrejme u seba na C-čku, dobre? A nezabudnite, dneska už si všetko treba aktualizovať. Na budúci týždeň už sa k počítaču nedostanete na týždeň. Lebo sa bude všetko čistiť, dobre? Však som ti hovoril, tam, kde to bolo, to je jedno. Ešte raz. Dobre. No dobre, daj otvoriť. A vytvoriť, otvoriť. Dobre, toto zruš grafiku. Je to prázdne. Daj zoznam. A editácia. Je to prázdne. Potrebujeme ho nakrmiť súradnicami. To znamená, najprv ideme importovať tie texťak, ktorý vlastne dostanete. Áno? Takže zoznam. Textový súbor. Toto a importovať. A naimportuješ teda tam na tom Z-ku, čo som vám dal, tam do toho načítanie bodov. Tuto, načítanie bodov. Tie stanoviska. Tie dostanete. OK. Zavrieť. A pozri si, zoznam. Editácia. Tieto dostanete. A tie, čo sme tam mali podrobné, tie budete tu počítať. Chápeme? A teraz vlastne vy zoberiete si, toto si načítate, lebo tie body sú tie isté. Okrem týchto rajónov, samozrejme, lebo vy ste mali rajóny iné. Čiže po 5015 máte rovnaké. Toto sú z minulého roka, alebo kedy sa meralo. Vy budete mať tieto iné, áno? A idete pekne podľa zápisníku vášho, čo je stanovisko 5001, orientácia 5002 a ideme teda, zruš to. Kto tu má zápisník nejaký, kto tu? Nadiktujeme prvé stanovisko, dobre? Kto bude diktovať? Tomáško, máš tam pred sebou, alebo kto? Samko? Spravíme len prvé stanovisko, nie 1-2 body, dobre? A ešte Miška, daj grafiku, aby sme videli, jak sa tam zobraziť grafiku a daj zobraziť celok. Toto. Jení sú? Musí teda najprv vystúpiť body. To daj aj áno, chápem. Daj to zruš to, Miša, a daj do editácie, choď, zoznam, editácia. Dobre, a daj výbery, hore. A všetky vybrať. A teraz daj túto tretiu ikonu od konca, toto. To je štvrtá. Tak. Dobre, OK. A teraz tu hneď pozri grafiku. Zobraziť, a už by tam mal, a ešte tu daj čísla bodov, vpravo sú vypnuté. Dobre. A sem vám to, daj celok. Tak. A sem toto si nechajte a vždy po nejakých 4-5 bodoch si pozrite, či ste to dobre nabúchali. Dobre? To si daj len dole, nemusíš to rušiť, len lištičkou. Dobre, toto zruš. A ideme teda, výpočty. Polárna metóda, že? Stanovisko, kto diktuje?
Môžem, ja. Tak, diktuj. Stanovisko 5005. Áno. Orientácia. 45 som... Orientácia, číslo bodu. 54. No. Dĺžka. Dĺžka 45,4631. Stačí na 3, dobre. Enter. Smer. Gól je 40. Tam samozrejme budete priemerovať, áno, ale ty daj hoci akú, teraz nás to nezaujíma. Tak Nemusíš. 40,018. 40,01. 8. Dobre. Ešte tam máme nejakú? Áno. Daj. Orientácia 5100. Dobre. To nie je orientácia, to už je rajon. Aha. Chápeme? No, Takže z koľkátky sme? Z 5 iba jedna. Takže to zruš, naspäť. Vymáš to? Vymáš to? A keď chceme ukončiť orientáciu, lebo vieme, že z 5 je len jedna orientácia na štvorku, na prázdno enter. Dobre? Vyhodnocovať sa tabuľka, pokračovať. A už vám nabehli podrobné body. Jednotka, že? Áno. Diktuj. 76,02. Číslo bodu 1. Číslo bodu však. No. Teraz Dĺžka. 202. Enter. Smer. 18. Dobre, enter. A to nevadí, je tam, lebo je dlhšia meraný bod ako orientácia, nevadí, OK. Pozri hneď grafiku. Čiže to na maturite nebudeme takto písať, hej, všetky. Nie písať, ale počítať. Miška, a kde je jednotka? Dobre, áno, dobre, daj dole. A teraz takto pôjde 2, 3, neviem koľko, a ešte vypočítame rajon. Tá 5000 koľko? 5100. Tá 5000 bude vypočítaná ako rajon, ako podrobný bod, lebo inak to nie je orientácia, áno, bum. Daj ho. Lebo inak by ste ho nemali ako, chápeme? Nadiktuj. 32,857. A 158,936. Vlastne to by sme tam museli dať jedno. Dobre, pozri ho, či ho vypočítalo, grafika. Takže nám počítame rovnako ako potom. Jasné, lebo inak by si ho nemal šancu. Lebo rajon, a tiež ho spriemerovávaš, čo to je, 5000? Neviem, čo tam je. Aha, oni tam mali bod blízko. Lebo to bude tvoje budúce stanovisko. Práve preto je meraný v dvoch polohách ďalekohľadu. Lebo je bod s vyššou presnosťou, chápeme? A takto si vypočítate si pár bodov, pár stanovišť, aby ste spravte si, a teraz zruš to, a ako spravíme export. Lebo ten potrebujete naťahovať. Takže zoznam, hore, to zruš. Zoznam. Export. Áno. Súradnicu Z nechceme. Exportovať. Miška, ale chceme Miška najprv stanoviska, áno. Miška stan. Dobre. Uložiť. Minimálne číslo bodu. Dvakrát klikni. 5000 jednotka je minimálne číslo bodu. A maximálne ťa nezaujíma, lebo to sú vždy všetky 5000 tam chceš. Takže OK. Máš ho, potom si ho pozrieme. A teraz ešte podrobné body. Exportovať. PB, ako podrobné body. Dobre. A mali sme vypočítaný jeden, takže dá minimálne číslo jednotku, maximálne jednotku. Vy tam budete minimálne jednotku a maximálne, ja neviem, 200. Dobre? Alebo daj 200, to je jedno, aj tak tam bude len jeden bod. Tak. OK? Bum. OK. A pozri teraz, kde si to dala. Ukážeme, že ak to vyšlo. Tuto. Norton Commander, alebo prieskumníkov, mne to je jedno, jak si zvyknutá. Kde ideš? Tak už viem, čo budeme sa... Toto. 400 budeme toto. Dobre. Poď na svoje, tuto prejdi hore. Ťuťuk. Dobre, nájdi sa seba. Tam si bola. No, bum. A tuto si to volade zakladala, nie? Tu máš, nemáš. Ona to ukladala. Kde to ukladala? 4-1. Ježišmária. No dobre, tak dole pozri. Tam. Miška. Tu sú, dobre. Pozri, ťuk. Dáme len ten jeden bod, lebo len jeden sme počítali. A tuto? Dobre, chápeme sa? Tie potom načítavaš do toho projektu. My sme najprv načítali a teraz sme si, ale robí sa to naopak. Chápeme? Dobre? Skúšať. A na maturite dostaneme rovno body odmerané. Krivo. Nie, ty